Horníčku. No, dojsť robiť. Že nič nerobí. Tak on nič, lenivý debil. 130 000, jo. To čo tu robí tento pick-up v bahne? Ja on sa veľa bahne ako ty každý víkend. Čo? Aha, klasika pupík. Čo si nemal? Bahničko namiešať si išiel isto. Vnútra? No. Tam položím a stlačíš rýchlo volal. Počkaj, či stačí? Bože, ty si debil? Ja som tam aj nebol. No jasne, zase. Sa vyhovára. Bo väčšine tu dôchodci nejaký ľudí. Kto prišiel? Rogalo, nie, to kto prišiel, normálne Rogalo. Tu som jak dlho nebol, kamoško. Frgalík. Tu sa to žije normálne na Discordoch už viac ako vonku. Tu som jak dlho nebol. Vítaj Štrngalo. Marty, poď sa pozrieť. To čo je? Jak to je dobugované. Zagurtňujem ešte. Čo ti šibe? Tak je prvý, keď nevidel to koho si sa. Čo je štráfa? No však. Vyzdáš taký pro gamer ako ty. Dojti svoj na CS-ku. Bože, dneska ten Matúš to je iný postih. Počkej, jak každý zároveň srandu. Ide to. Asi za 700 000 na kravi nemám, že nie? No, tak to bohužiaľ nemáme. To To sme to ani nikdy nemali, by som povedal. Oj bože. Ani celá farma nestojí dokopy. Takže brat si zasratý. Dobre. Čo ti šibe? Teda dobre sa či... Ja si budem povedať teda Gimbulu myč, ak už máme masnú, jak... Risky moje môže vypražať normálne. Oplašné risky vysmáda, ty si... Jedného bodu. A aké jamy to zase porobol? Baranov. Nie! Boha, toto je taká sračkovská hra. Čo ti šibe to, čo sa nastalo? Prečo? Levitujú to vajca. Čo to sakra? Hej, no. Plus. Čau. Čau. Chceme ísť na ten oni, či nie? Čo? Tepo. Skôr není, je spí. Čo? Že on spí. No, pekne. Práve, že sa ide vyspať a že aby bol vyspatý náhodou na ten zápas či čo. Takže... To je zápas aj zajca minút. Mám sa chystal. Dobre no. Však zavolaj mu. Ja dneska ráno som točil. Hej. Sa zobudil. Som si tam videl tých 25, vieš, ešte zo včera, čo som mal. Ježišimária. Som tomu dal pokus. Ty to máš jak robotu už. No. Už čo? Poď na kamión, na červený. Niečo sa pojebalo. Aký kamión červený? Uvidíš. Ty si normálne retard? Ako ho prevrať? Späť. Co prevrátil? Prečo je v tej vlečke proste nakladaš? Lebo som ho dostal k obchodu. Tak som ho zobral, ale neviem na čo je. Ale si retard? To sme tam mali nachystané na balíky. Si to nemal, no. Ty si úplne sprostý, alebo čo? Ja, bože. Už som jebnutý. No akože hej. Aj nie. Nie, ale fakt, asi som. Koľko, neviem, za tvoj pojebaný kamión, ty koľko. A pozri sa, koľko máme peniaze, máme ešte 330 000 iba. Co to si robil? No ridi. Čo horšie ako to bolo?
Nie. To čo sa stalo s touto hrou? Čak a to je kvôli tomu, lebo tá ona je celá do šikma, to je proste do kriva, chápeš? To keď sa takto pozrieš na to, tak to ide z kopca, jakedy. To je dobre, nie? A jak sa pozrel vzduchu? Ču? Nie. Kokos. Pedri, ty čo si po loboch? Aj, čo mi Sara píše? Čo? Neviem. Nechce sa mi to otvárať. Že pupino! Možno chce ísť na zmrazovinu. No však, jak by ma pozvala? To je debil. Počuj, ja som s tým lietal? Som aj s tým Čo sa tu deje? to čo je? Jakého máš psa? Inak pekný má ten pes domov, akože. Škoda, že aj ty taký nemáš. Ty kokot. Pes má fakt pekný dom. Ty máš vzadu tú budu, že? Asi aj, no. Ale to vôbec nevadí. Ja mu doprajem. Aspoň je zavretý jak punkov pes, čo som ho v živote nevidel. No tak on s tým v živote nebojí z toho vonku. Punka podľa mňa nevie, že má psa. Isté, že nevieš, že má psa. Ten pes, však on podľa mňa si aj sám musí variť. Však ten pes to mal svoje nastavené iba. Ale to nie je náš? Tak si povedal, že to nie je náš. Je to náš, ty debil. Však si to bral z garáže, ty tupec. Ktorý teraz myslíš? To nakladač červený. Nakladač červený. Zelený. To je ten. To? Že si sa sfetoval. Neviem o žiadnom počuť. Nebereš z garáže, debil, a necháš v strede poľa. Kde sme? U cigáňov? Máš 58%, počkaj. 3 hodiny to tu už robím a furt mám 58%. Nie je Čo normálne. sa stalo, ty kokos, to kde si odpál ten strom? Jaká vychrica, ty kokos, sa nahádzal. Áno. Neviem. Poup. Si ho hľadný. Hej! Debil. Jak ma mám teraz prevrátiť, ty debil? Čo ten Tu púp? už za hodine. Pup? Mhm. Čakaj, čo si kaj písal? Že mu nejde vypnúť notebook vôbec, že je sekretný. Ha. Ja to ja vravím, že to kriplom nedávaj radšej notebooky ani. Za chvíľku prídem. Nitro. Počkaj, veď nech sa ide vyspať Pepo. Alebo odiť. Je kokot. Zadišiel fetovať isto. Za chvíľu prídem, jasne, vedom, za chvíľu prídem a on nahajší proste. Máš že sklizeň, ale Ja by som aj niečo urobila, ale ja si nemôžem zobrať hento, takže bohužiaľ. Ja počkaj, ja ti musím dať rovno. Že ty nevieš, nás chvíľa nepovie, aby nemusel to robiť. Že? Ja by sa iba flákal. To mi nič nerobil proste. Vôbec som toto nepovedal trikrát. Nie, nepovedal. Ty drž hubu, starec. Ja jo. Už to začína zase, už to ja. Bolo 39 zemaky. Počúvaj, není natečená tá vaša hadka, to by som si jak pozrel. Hej, Nemám, ktorý tu nemám. Martin nebol. Jaj, to bola legendárna hadka. To keby, že je zachytené, tak ja sa... Jodo! To bolo... Prevráť ma, ja sa nemám jak prevráť. Čau. Tak to je tvoj problém, si to vyrieš. Jaký riadkovač, to ja mám. Však ty Ale si tam máš povedal, aj obracanie a aj riadkovanie. aj riadkovanie. A ty si povedal, že chceš obracanie. No žubu. Ja, kde sa... Tak si iba zasmial, kokot. Pupík je aktívny, za chvíľu tu bude, tam hovorí. Nie. Počkaj, rýchlo vyhodím sa z Discordu. Chudáčik jen to nesíha, ale... Tak ale podľa mňa lepšie, ak Pupík, keby tam sedí. Pupík by to doteraz zapínal ešte. No. Takže jak mám spustiť tú kosačku? Ako si kúpim brigádnika? My? Vy ste sa od včerajška úplne zmenili. Ty si sa zmenil od začiatku. Prvý deň, keď sme s tebou hrali, si bol ešte normálny. Hej? Hej. To je Dobre, si tak sám trošku poškodil sebe. A to čo si dostal nervy, alebo?
Ty si nervák? Á, vidíte, to sú tí bočné príznaky z toho. Z toho fetíku. Prečo Kde je tá čiara? Ona nebola reálne, ja som nebral ani nič do toho balíkovača. Koko, normálne toto bola, že... Toto bolo hrozné, čo si Čiže jak ide ten traktor? Keby vidí Marty, tak sa rozplače, že ne. Už zmizla čiara. To je taká sila. A ste skúšali ten bidet? Že aké to je? Vidíš, to sme mohli, ja som to Boli neskúšal. sme, ani ja. Najebaní by ste to isté vyskúšali. Predstav, že tá grca, že je tá ona trúbka ti Hento tam ti vystrelí začne do do ksichtu. Ty začne strekať vodu do ksichtu a spektu grcku do huby. Fuj. Marty, prosím ťa, už nefetuj. Čo na ty drž hubu, ty kokos, aký ste boli včera dofúkaní všetci isto, ty kokos, ani nevládali a mne to niečo si vypráva, ty kokos, keď som nemal vám nič. Jaké nervy dostal. Tak ale ty kokos, Nie. Čo si urobil? Somrel. Isto si fúkol a v hrdle mu zaškrapkal. Jasne. Debilovi. Ešte čas zašklapkal. Kokos, jak je vonku pekne? Zastrete. Ale ešte má dve prískriny. Nie si pre nejakú chaltu. Ja som tam bol prvýkrát sa ďal, že dobre. Takže ja som Prišiel bol z toho dovnútra celkom a iba si... vybavený. Čo si robil teraz, Martin? Bolo si prepapanie. Aj, chápem. No, rozumieme ti. Papania. Rozumieme ťa. Každý to volá inak. Také Ja si si to videl. volá inak, ale neviem. On to volá papane. Si úplne svine proste. Jak my. My ťa iba chápeme. Chalani, a kedy zase budeme kamko? Nikdy už. Nikdy už. Nikdy Prečo? nebudeme kanko. Jebe. Kamko. Čiže nebudeme kanko. Debil. Debil piče strianý. We get drunk, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees, so what, we go out, that's how it's supposed to be, cause you know I'm high as fuck, young and wild and free, so what, I keep them rolled up. Come break on these walls, don't leave me alone. Come baby, be tall.